Phoebe? Joey? Čo sa stalo? Ale... O Bože! Ja viem. Nejde to dolu. Pozor, schod. Ako si sa dostal dnu? No, chcel som nastrašiť Chandlera. O, preboha! Monika bude strašne zúriť. Tak mi pomôž dať to dolu. Navyše to tu vnútri dosť smrdí. Pravda, že to tam smrdí? Máš hlavu v mŕtvom zvierati. Ahoj. Ahoj. Zohnal si Petržlenovo? O Bože! O Bože môj! Kto je tam? Ja, Joey. Čo to stváraš? To má byť vtipné. Nie, nemá to byť vtipné, len strašidelné. Okamžite to daj dolu. Nejde to, uviazol som. To je mi jedno, ten moriak má na sieti 20 ľudí a nebudú ho jesť tvoje hlavy. Počkaj, dobre? Skúsme premýšľať. Už to mám. Phoebe, ty budeš ťahať. A ja roztiahnem nohy, ako to len pôjde. Joey, Áno? nie je vhodný čas. Prepáč. OK, rátam do 3. 1, 2, 3. Vyšlo to! Nalakal som ťa! Som tu, ty, decko. Veď vidím. Nastrašil som ťa. Vieš, vyzeral si ako idiot. Nie som jediný, čo zo seba spravil idiota.